Bola som si vedomá, že chcem žiť na dedine a to vlastne znamenalo, že si budem musieť vytvoriť sama svoju pracovnú príležitosť, pretože tá ponuka samozrejme na dedine je ohraničená a bolo by nereálne očakávať, že si nájdem uplatnenie, ak sama si nevytvorím nejaké pracovné miesto. V podstate sa zviedlo na to, že to asi bude musieť byť niečo online. Vždy som cielila na také väčšie ideje, ktoré by možno boli zaujímavejšie aj pre ľudí z mesta, aj vlastne šírom Srbska. Ja som vždy vedela, že chcem niečo spraviť, niečo svoje, niečo veľké, niečo, čo bude mať dopad aj na širšiu komunitu. Ako sám názov nášho marketu hovorí, nám je vlastne jeden z najdôležitejších cieľov oformiť a zoskupiť tú komunitu malých výrobcov. To, čo je tiež veľmi krásne, že vlastne my sme platforma, ktorá spája aj rôzne generácie, aj umožňujeme napríklad aby detko s svojou vnúčkou otvorili jeden spoločný shop a ho viedli, takže aby sa ten duch toho nášho marketu preniesol cez tie výrobky, ktoré tam sa predávajú a aby sme preniesli aj cez promóciu marketu aj tie naše hodnoty, za ktoré sa zasadzujeme. V podstate to je aj to, čo sa mi najviac páči na podnikaní, že stále musíte postrehovať, čo sa deje na tržisku, aké trendy, aké inovácie môžete uplatniť v svojom biznise a to mi je možno najkrajšie.